Nachádzame sa v priestoroch školského hospodárstva Búšľak v Dunajskom Klátove, neďaleko Dunajskej Stredy, asi 60 km na východ od Bratislavy. Naša spoločnosť sa zaoberá ekologickou poľnohospodárskou výrobou, ako aj spracovaním poľnohospodárskych produktov. Hospodárime zhruba na 970 hektárov ornej pôdy v ekologickom režime. Zaoberáme sa aj spracovaním slnečnice na bioslnečnicový olej, produkciou biomlieka a ako samozrejme tou poľnohospodárskou prvovýrobou. Z programu rozvoja vidieka sme čerpali finančné prostriedky, ktoré sme využili na zvýšenie konkurencieschopnosti na trhu, nakoľko sa zaoberáme aj finalizáciou surovín, ktoré dopestujeme. Časť prostriedkov sme investovali do vlastnej biomliekárne, kde spracovávame časť biomlieka na mliečne produkty, a ktoré vlastne biomlieko pochádza z našej vlastnej produkcie. Ďalšiu časť prostriedkov sme využili na modernizáciu skladových priestorov, na suroviny, predovšetkým sú to obiloviny a slnečnica, ktoré si samozrejme dopestujeme tiež vo vlastnom režime v ekologickej výrobe. Ďalšiu časť prostriedkov sme investovali do modernizácie výroby bioslnečnicového oleja. Tento bioslnečnicový olej predávame jak na domácom trhu, tak aj na zahraničných trhoch Európy aj mimo Európy. V rámci programu rozvoja vidieka poberáme aj neprojektové podpory v ekologickom poľnohospodárstve. Tieto finančné prostriedky využívame predovšetkým na poľnohospodárskú prvovýrobu, kde sa zaoberáme vlastne na tých 970 hektároch bioornej pôdy pestovaním predovšetkým krmovín pre vlastné stádo hovädzieho dobytka a dojníc. A pestujeme aj tržné plodiny, je to predovšetkým biošpalda a bioslnečnica a túto bioslnečnicu spracovávame, respektíve finalizujeme na bioslnečnicový olej vo vlastnej lisovni bioslnečnicového oleja.